Čaute ľudia, vítam vás dneska mojho nového videa. Dneska bude video zás loptou, minule bola proti môjmu bratovi, ale teraz budeme robiť hociaké triky a musíme tú loptu mať stále v ruke, hej? Takže ak sa vám toto video páči, tak dajte like, odber a to je všetko. A takže prvý trik si môžeme dať napríklad začiatočný backflip, layout. OK, takže teraz zabalený. Dve. Tak teraz ešte ideme s takými ľahkými triky, takže side flip. OK, to sme nedali, takže druhý pokus. Teraz sme to dali, takže teraz dáme front flip. Taký krivý. Teraz dáme backflip do backflipu. Takže prvý pokus. Ešte raz. Toto sme dali. Tak teraz profil 180. OK. To sme tiež dali. Tak. Wow. Teraz dáme napríklad switch gainer. Takže som nedal ešte raz. Druhý pokus. No, len tak tak. Skúsime to potom ešte, tak teraz dáme zabalený. To sme dali. Tak teraz skúsime backflip 360. Wow. Takže ideme druhý pokus na full. OK, tak to sme dali. Tak teraz skúsime klasický D-leg. Takže prvý pokus si skúsim na chrbát ten D-leg iba. No neviem, skúsim to. Takže idem na to. Ne, to nebol D-leg, ešte raz idem. Ne, toto asi nedám. Poď bližšie. Takže idem. Ešte raz. Ne, ľudia, tento trik teraz hoptou nedám. Tak skúsime skoven front flip. Ne, ešte raz. Tretí pokus. No, to sa môže počítať. Teraz dáme flick a jednu ruku. Ešte raz, sa nám nepodarilo. No, to sme dali. Skúsim to ešte raz. OK, tak teraz skúsime. Tak skúsime napríklad korka. Takže idem na to, tak prvý pokus. Ne. Ne, môžem to skúsiť ešte raz. No, ja sa to malo, že mi vypadá tá lopta, takže idem ešte raz. No, to sme dali. Dáme napríklad flash kick. I teraz dáme ostinu a čiže z backflip. Tak, teraz napríklad môžeme dať kolena stojka backflip. No, tak to dám. Ešte raz, som si zvedal. Uvidím.
teda dal som to. Tak teraz dáme napríklad beko do frontu. Hej, takže idem. To bol side, tvoj vidím ešte raz. OK, tak to sme dali. Tak teraz dám posledné double fledge kick. Takže dvakrát kopnenie. Ne, to bolo iba raz. Takže idem ešte raz. No to už bolo dvakrát. Dám to ešte čistejšie. Ne, to bolo iba raz. Skúsime posledný krát. Neviem. Dáme si to už fakt posledný krát. Hej, to už bolo dvakrát. Tak dáme ešte také bočné beko, také krivé. OK. Takže ľudia, toto bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a čau!